Pán Boh nám dáva nový deň, novú milosť, novú príležitosť byť v jeho dome. Ja sa z toho radujem a som Pánu Bohu za to vďačný. A tak z Božej milosti budeme pokračovať ďalej. Dneska, ako viete, budeme mať zhromaždenie a potom bude dnes zborová hodina. Budeme mať zborovú hodinu. Takže prosil by som, aby sme postali a vyprosíme si Božie požehnanie. Náš nebeský Oče, tvoj pohľad na nás je úplne iný. Tvoj pohľad na situácie je úplne iný než náš, než naše pohľady, Pane. Tvoja láska je obrovská, ktorej nerozumieme. Tvoja dobrota je veľká. Ale vieme, že ty si dobrý a spravedlivý Boh. A tak prichádzame pred teba i dnes, Hospodine. A prosíme o tvoje požehnanie i o tvoje vedenie, či sa to bude týkať zhromaždenia, Oče, alebo zborovej. Ďakujeme ti za to, že ty si dobrý Boh a Pán, a prosíme ťa, aby si nás naozaj viedol, Oče, podľa tvojho slova, keď otvoríme Biblie, Pane, keď otvoríme tvoje slovo, budeme ho čítať a vykladať, a tak ťa prosím o tvoje požehnanie a vedenie. Amen. Amen. Bratia, sestry, môžete stáť. Ja by som prečítal z Božej milosti Evanjelium Jána, 21. kapitola. Evanjelium Jána, 21. kapitola. Od 15. verša budeme čítať po 18. Môžete so mnou to pozorovať tam vzadu, alebo vo svojich Bibliách. Tak to hovorí Božie slovo. A potom, keď sa naraňajkovali Pán Ježiš s učeníkmi, a potom, keď sa naraňajkovali, povedal Ježiš Šimonovi Petrovi: Šimone Jonášov, či ma miluješ viac ako týto? A on mu povedal: Áno, Pane, ty vieš, že ťa mám rád. A Ježiš mu povedal: Pas moje jahniatka. A zase mu povedal po druhé: Šimone Jonášov, či ma miluješ? On mu povedal: Áno, Pane, ty vieš, že ťa mám rád. Na to mu povedal Ježiš: Pas ako pastier moje ovečky. Povedal mu po tretie: Šimone Jonášov, či ma máš rád? Tedy sa zarmútil Peter, že mu povedal po tretie: Či ma máš rád? A povedal mu: Pane, ty vieš všetko, ty znáš, že ťa mám rád. A Ježiš mu povedal: Pas moje ovečky. Toľko z Božieho slova. Môžete si sadnúť. A ja by som, ak si pamätáte, bratia, sestry, tak niekoľko nediel dozadu som kázal o tom, keď Pán Ježiš sa modlil za Petra. Bolo to pred ukrižovaním, keď boli spolu a bola posledná večera Pánova. Pán Ježiš pri tejto večeri Pánovej im všetkým oznámil, čo sa ide diať, ako to bude. A Peter tam vystupuje. Ako viete, Peter nebol, nikdy sa tak nezdráhal, ale bol taký rýchly a otvorený a povedal hneď, čo si myslel. A tak ja by som šiel s vami do Matúša, ešte do tej 26. kapitoly, do 30. verša. Máme to stále na mysli, čo sme tam čítali o tom, máme to stále na mysli, že tam sa, že Pán Ježiš sa pýta Petra: Peter, miluješ ma? Miluješ ma? Ale ja by som s vami chcel sa trošku prejsť, čo sa udialo predtým. A ak to brat Ľubo nájde a nám to vyvesí, tak je to Matúš 26, 30. verš. A zaspievajúc pieseň, vyšli na Olivový vrch. Vtedy im povedal Ježiš: Vy všetci sa pohoršíte na mne tejto noci, lebo je napísané: byť budem pastiera a rozprchnú sa ovce stáda. Ale keď vstanem z mŕtvych, predídem vás do Galileje. Čiže Pán Ježiš tu nekončí, že ide byť koniec, ja zomieram. Pán Ježiš tu jasne hovorí: idem zomrieť, ale ja vstanem z mŕtvych a predídem vás. Ale keď vstanem z mŕtvych, predídem vás do Galileje. A všimnite si, čo Peter povedal,
je tu stále postava Peter, kde Pán Ježiš sa ho pýta, Peter, miluješ ma? Ale predtým sa odohráva toto. A Peter odpovedal a riekol mu, ak by sa aj všetci pohoršili na tebe, ja sa nikdy nepohorším. Ježiš mu povedal, amen ti hovorím, že tejto noci prvne zaspieva kohu, tri razy ma zaprieš. A Peter mu povedal, ani keby som musel s tebou zomrieť, nikdy ťa nezapriem. Nikdy ťa nezapriem. Ja mám stále na mysli to, čo sme čítali na začiatku. Ježiš sa pýta Petra, miluješ ma? Ale toto niečo sa odialo predtým, než sa ho Pán Ježiš pýtal, Peter, miluješ ma? A ak si pozriete tento odstavec, tak vidíte tu takú Petrovú suverenitu. Peter nemohol zabudnúť, s kým sa rozpráva. Je možné, že zabudol, s kým sa rozpráva. Že je to Pán neba i zeme, že je to Boh, ktorý všetko vie. Peter s ním chodil, videl zázraky, videl všetko, ale tu Peter sa spolieha totálne na seba. Vidíte tú suverenitu? Pane, ja ťa nezaprem. Ja ťa nezaprem. Je tu suverenita. Vidíte ju? A ja si uvedomujem, bratia, sestry, že žijeme vo svete, ktorý sa začína správať presne takto. Niečo ty mi povieš, Bože, ale ja mám suverenitu. Pán Ježiš mu tu hovorí, Peter, ideš ma zapreť, ja viem viacej, ja viem budúcnosť, ja som stvoriteľ sveta, ja viem, ktorou cestou treba sa ubrať, ja viem, čo sa bude diať, ale Peter mu povie, ja ťa nezaprem. Peter, ja sa modlím za teba, aby tvoja viera vytrvala. Zaprete ma všetci, aj ty ma zapreš, Peter. Ja nie. Ja som suverénny. A je tu také nebezpečenstvo, taká výstrha pre všetkých nás, bratia, sestry. Tam v Biblii je napísané, ak si niekto myslí o sebe viac, nech dá pozor, aby nepadol. Nech dá pozor, aby nepadol. Peter tu má suverenitu. Pane Bože, ja viem, čo ja zvládnem. Ja ťa nezaprem. Ja ťa nezaprem. Toto je dnešný svet a možno aj my niekedy sa môžeme nájsť v tomto obraze. Ja viem lepšie, Pane Bože, čo? Ja viem lepšie, čo si vyvoliť. Ja viem lepšie, kde mám ísť. Ja viem lepšie, čo povedať. Ja viem lepšie, ako tú situáciu urobiť. Ja viem lepšie. Ja to viem lepšie. Ale je to tu až neuveriteľné, však ako Peter si verí. Ako si verí. Verí sám sebe. Biblia nám hovorí, všetko môžem v Kristu, ktorý ma posilňuje. Dáva nám to zároveň pokoru, ale dáva nám to zároveň aj sebeistotu. My, kresťania, nemáme byť len taký, že tak s úbohosťou povedať evanjelium. Alebo tak neisto. My môžeme povedať evanjelium na základe Božieho slova so suverenitou. Ale uvedomujeme si, že tie naše životy, ako my žijeme, to je z milosti, to je len na Božej milosti, s Božou silou. A tak tam treba mať takú správnu rovnováhu. Keď som na Pánu Ježiši Kristu, keď to Pán Ježiš povedal, tak môžem na tom stáť. Ale ako Peter si tu hovorí, ja? A všimnite si tam, lebo Pán Ježiš sa ho potom tam neskôr aj to pýta. A Peter mu odpovedal a riekol mu, ak by sa aj všetci pohoršili na tebe, ja sa nikdy nepohorším. Vidíte tam, tak možno títo ostatní, tí ťa zrazia. No tak tí, čo sedia na ľavej strane kostola, Pane, tých poznám, tí majú hodne chýb, alebo Matúš a Ján a títo ostatní apoštolovia, vieš, ale ja za teba, ja dám život za teba. A tu Pán Ježiš hovorí, amen, amen ti hovorím, že tieto noci prvne zaspieva kohu, tri razy ma zaprieš. A Peter toho, ani keby som musel s tebou zomrieť. Chcem vám povedať, bratia, sestry, že niekedy sme v nebezpečenstve, že tak v seba dúfame, že ani si neuvedomujeme, že ideme proti Bohu. Že sme si taký istí samým sebou, že si ani neuvedomujeme, že ideme proti slovu Božiemu, lebo Božie slovo bolo
Peter, všetci ma zradíte, aj ty. A Peter tu hovorí, ani keby som musel s tebou zomrieť. A viete čo, bratia, sestry, ja si myslím, že ten Peter v tejto chvíli bol tak o tom presvedčený. Že on to myslel naozaj tak, ako to tam píše. Ako to hovoril. Ja. Ale to nestačí byť len o niečom presvedčený, bratia, sestry. Ale sila je na Pánu Bohu. Všetko vládzem v tom, ktorý ma posiluje v Kristovi. Prečo poviem, že Peter to myslel asi vážne? Prečo poviem, že Peter to myslel úprimne, keď to povedal? Pretože vieme, keď čítame ďalej v Biblii, tak tam čítame, že keď tie vojska prišli, keď prišli zajať Pána Ježiša Krista, tak vieme, kto vytašil ten vož. Bol to Peter. A chcel začať bojovať. A tak keby ste so mnou teraz prešli, bratia, sestry, do 22. kapitole, 54. verš. Tu nás bol rozhovor s Pánom Ježišom Kristom. Peter má rozhovor s Pánom Ježišom Kristom. Majú spolu rozhovor, Pán Ježiš mu hovorí čo ako. Aj u vás sa to niekedy tak stalo, že ste zhromaždení, kde Duch Boží pôsobí a rozpráva a hovorí k tebe. A ty si odhodlaný, áno, Pane, ja ti budem slúžiť, ja budem toto robiť. Je to akoby ten dialog s Bohom, s Ježišom Kristom, kde ste zhromaždení, alebo ráno, keď si čítate Bibliu, alebo kedykoľvek, keď si čítate Bibliu, tak cítite, že ste s Bohom, že ste jeden s druhým. A tak ste odhodlaní. Ja si pamätám ako chalan, keď som tu ako chlapec, keď sme mali niekedy tie spoločné zhromaždenia nedelné do obeda a po obede, že tu Božie slovo sa tak naozaj nieslo a posilovalo nás to veriaci. A tak som si, vtedy som taký bol oduševnený. Áno, celý týždeň budem s Pánom Ježišom chodiť. Nabral som ako sily, pozbudenia, všetko. Ale potom prišiel týždeň, bratia, sestry, prišla škola, prišli spolužiaci, prišli tie ostatné veci. A toto sa deje aj teraz u Petra. Teraz sme si hovorili ten dialog, kedy Pán Ježiš hovorí s Petrom, s učeníkmi a rozpráva s Petrom. Ale teraz už je tu tá situácia, kedy nastáva. A keď ho zajali, Pána Ježiša, voviedli ho do domu najvyššieho kňaza a Peter išiel za ním zďaleka. A keď rozložili oheň prostred dvora, posadali si dookola, Peter si sadol medzi nich. A jakási dievčina, keď ho videla sedieť pri svetle, uprela na neho zrak a povedala, aj tento bol s ním. Ale on zaprel a povedal, ženo, neznám ho. Vidíte, už tu není ten dialog, Pán Ježiš od neho odchádza, Peter sa cíti sám, ako by bol sám v škole, kedy každý spolužiak len nadáva o Bohu, alebo vy ste v práci, kedy každý len nadáva o Bohu, alebo niekto na vás zaútočí slovne a obviní vás. Už je tu situácia, v ktorej sa nachádzate. A teraz čo, Pane? Tuná vidíte, že vystupuje tu tlak na Petra. Už to není len, kedy sa Peter rozpráva s Pánom Ježišom a hovorí mu, ale ja budem verný. Tu už je tlak zvonku, kedy sa Petrovi zdá, že už mi ide o život. Môže sa nám zdať, už mi ide o to, že ma vyhodia z práce. Obviňujú ma z tohto, čo není pravda, a vyhodia ma z práce, alebo obvinia ma toto. Alebo chcú, aby som robil to, čo není podľa Božieho slova. A bude to mať následky, ak nebudem poslúchať ich. A Peter sa tu dostáva do tej situácie a on zaprel a povedal, žena, neznám ho. Prečo zaprel? Pretože vedel, za Ježiša zatkli a ja môžem byť druhý. Je tu hrozba. Bratia, sestry, keď sa na nás vyvinie hrozba, tak vtedy sa vlastne ukáže, čo v nás je. A Pán mu povedal, príde hrozba na teba, Peter, ale ja sa modlím za tvoju vieru, pretože viem, ako dopadneš. Pán Ježiš vie všetko o nás. A po malej chvíli iný vidiac ho povedal, aj ty si z nich. Peter však povedal, človeče, nie som. Ďalšia hrozba, ďalšie usvedčenie, ďalší strach, čo bude so mnou. A počase tak asi jednej hodiny, ktorý si iný tvrdil a hovoril, ba je pravda, i tento bol s ním, lebo však aj je Galileán. A Peter povedal, človeče, nevieš, čo hovoríš. A na skutku ešte, kým hovoril, zaspieval kohút. Pán vie všetko však. A vtedy Pán obrátiac sa pozrel na Petra. Čiže tu vidíme, že,
Predstavte si, máte s niekým tú rozpravu, že budete s ním verní, o ja aj zomrem za teba. Teraz príde tá chvíľa nátlaku na vás, tá hrozba, a vy to nezvládnete podľa predstav alebo podľa slov, ktoré ste hovorili. A teraz on sa pozrel na neho. Ježiš sa na neho pozrel, Peter sa na neho pozrel. Viete, kontakty očí sú úžasne silné. Peter vedel, čo má pán Ježiš na mysli, pán Ježiš vedel, čo má Peter na mysli, keď sa pozrel. Vtedy pán obrátiac sa pozrel na Petra a Peter sa rozpamätal na slovo pánovo. Čo obviňuje? Slovo pánovo obviňuje. Všimli ste si tam zase? To slovo pánovo bolo pripomenuté Petrovi a obviňuje. V Biblii je napísané, že viera prichádza skrze slovo Božie. Duch Svätý obviňuje na základe Božieho slova, že sme hriešni. A vtedy... Takže slovo Božie má moc, to sa píše. A slovo pánovo, ako mu povedal, prv ako dnes zaspieva kohu, tri razy ma zaprieš. A Peter vyšiel von a plakal horko. Vyšiel von a plakal horko. Takže vidíte, bratia a sestry, ja chcem nás uviesť do tejto situácie. Kedy sa nám zdá, že sme... Ja som kresťan, všetko sa mi darí, moje deti sú pri pánovi, všetko v práci ide dobre, všetko ide dobre. Počúvaj, brače, čo je s tebou? No prečo ty takto stále? Zase si tam padol, tedy si tam padol, všetko si tam padol. Niekedy sa môžeme cítiť podľa situácie, tak ja mám moc, ja mám silu, ja to zvládam všetko. To je to najväčšie nebezpečenstvo, pretože pán Ježiš nám hovorí, daj pozor. Ak si myslíš, že chodíš, daj pozor, aby si nepadol. To znamená, daj pozor, aby ten satan neprišiel do teba a aby si nepadol. Pretože keď príde tá situácia, radšej sa modlíme. Peter by bol asi lepšie urobil, keby sa modlil. Pane Bože, ja budem sa modliť, aby som to zvládol. Nie ja, aby som to zvládol. Prišiel nátlak, teraz a Peter zaplakal. A teraz sa presuňme, bratia a sestry, do tej tretej udalosti, kedy si všimnite to, predtým, než sa pán Ježiš pýta Petra o tejto láske, tak sa deje tam nejaká situácia, že Peter si povedal, idem loviť ryby. Už sa pán Ježiš s nimi dvakrát stretol, s učeníkmi. Už videli, že Ježiš Kristus sa zmrtvil. A ja neviem, či sa nudili, alebo čo, ale tam čítame v 3. verši. Šimon Peter im povedal, idem loviť ryby, a oni mu povedali, pôjdeme aj my s tebou. A vyšli, vystúpili do lode a išli loviť ryby. A tam jasne je napísané, pán Ježiš mu povedal, Peter, ty budeš rybárom ľudí. Pre teba mám iné poslanie. Ale Peter si spomenul, ja sa vrátim k tomu, čo som volá, kedy robil. Predtým, než ma Kristus povolal. Ja idem loviť ryby. A pozrite sa, aké úžasné požehnanie dostali cez tú noc. Však dostali. Peter si povedal, ideme loviť ryby. Som rybár, skúsený, viem, čo robím, ideme na more, loviť ryby. Predtým povedal, pane, nikdy ťa nezaprem, budem s tebou. Raz zaplakal, uvidel Ježiša. Teraz si všimnite, ako jeden, by sme povedali, charizmatický človek, ktorý má dary vodcovstva, vie rýchlo ovplyvniť ostatných ľudí. Aj tí povedali, ideme s tebou. To nebol problém, pretože mnohí boli ako rybári. Ideme s tebou. Ale všimnite si to požehnanie. Bolo to naozaj nič nechytili. Celú noc nič. Ale všimnite si, pán Ježiš ich nenecháva. On ide stále. Toto je u pána Ježiša. Keď ste jeho deti, on vás nenechá. Keď odchádzate od neho, on vás nenechá. On pôjde za vami, on bude chce sa vami rozprávať, on bude tam. A teraz si on ich nenechal. Celú noc lovili ryby, celú noc boli tam, kde nemali byť. A pán Ježiš je už na brehu a tak čo, máte niečo? A nič. A pán Ježiš im tam hovorí, hoďte na tú druhú sieť. A potom tam čítame, že poznali, že to je pán Ježiš. A tam v Biblii sa píše, že to už bolo tretíkrát. Takže teraz ideme do toho nášho kontextu, do toho nášho textu o láske.
miluješ ma. A chcem, ja sa tak chcem v tom nájsť, bratia a sestry, že Ježiš prichádza ku každému jednému z nás v našom živote, veď už žijeme roky, mnoho rokov žijete a určite sa to nestalo prvýkrát alebo raz za rok, že človek sklame pána Ježiša. Alebo není taký silný v tej situácii. A teraz si predstavte, pán Ježiš vás nenecháva, on bude vždycky blízko vás, pozerať na vás, aj keď ho sklamete, a vždycky sa bude snažiť navrátiť vás tam, k čomu vás povolal. A tu je na brehu, a má s nimi raňajky. Mali ste raňajky dneska? Ak niektorí ste sa rýchlo ponáhľali, to zrovna, že a niektorí nie, ale keď máte raňajky, keď príde návšteva, tak väčšinou to tak býva, že ak príde návšteva, tak urobíte im raňajky a ste za tým stolom spolu a rozprávate sa. A tu je to, pán Ježiš je na brehu a tam čítame 14. verš a toto už po tretí sa zjavil Ježiš svojim učeníkom, odkedy vstal z mŕtvych. Teraz pán Ježiš je tam s nimi a potom keď sa, a čítame tu, a potom keď sa naraňajkovali, povedal Ježiš Šimonovi Petrovi, Šimone Jonášov, či ma miluješ. Mali tu spolu zase obecenstvo raňajky, podávali si chleba, podávali si ryby, boli zase spolu ako bola kedy, Peter, Ježiš, všetko. U Petra to bolo, čo som urobil, to sa nedá len tak vymazať, bratia a sestry. U Petra to bolo, pane, zradil som ťa. Ten zrakový pohľad zostával v Petre, v jeho mysli určite, bratia a sestry. A teraz sa rozpráva s Ježišom. Ja keď som bol ako decko a keď som sedel v tomto zhromaždení, mne sa nikdy moc nepáčila, alebo keď sa kázalo o tomto, tak som nejak nebol nadšený, keď sa kázalo o tomto, o Božej láske. A viete prečo? Ste radi, keď sa vás niekto na jednu vec opýta trikrát? Nie, to nie je naša prirodzenosť, nie? Opýtajte sa niekoho na niečo a dáte mu odpoveď. A on sa vám zase opýta na tú istú otázku. A tak čo mu poviete? Asi hluchý? Nepočul si, že už som ti povedal prvýkrát, že áno? A tak a ja si pamätám, ako chalan som rozmýšľal, prečo to takto je, prečo to takto je. A moc sa mi toto nikdy tak nepáčilo. Trikrát sa ho pýta, no a prečo sa ho pýta trikrát? A prečo tak? A tak je to také zaujímavé. No naozaj, baví vás to rodičia, vy, ktorí ste rodičia, keď sa trikrát opýtate syna niečo? Alebo dcery niečo? A prvýkrát sa ho pýtate a nič z toho. Dávam odpoveď a vy sa na tú otázku zase veď. Tak nie, tie deti sa nahnevajú, nie? Ale veď som ti to povedal, už som ti to povedal. Keby sme my medzi sebou si dávali trikrát otázky, tak asi by sa nám to nepáčilo. Čo to je? To je pochybovanie, áno. Opýtal si sa ma, ja som ti dal odpoveď a ty sa ma pýtaš druhýkrát, no tak kde je tvoja dôvera? Viete, trikrát sa ma na niečo pýtať, tak sa už začnem... Hej. A tak chcel by som sa s vami trochu, nebudeme dlho, bratia a sestry. Ja tam ale niečo vidím, niečo úžasné. Znova ten dialog, budem s tebou, realita života, padol, sklamal, zaprel. A potom rozhovor s pánom Ježišom, ktorý dáva nádej. Všimnite si ten tu hneď prvý. A potom, keď sa naroňajkovali, povedal Ježiš Šimonovi Petrovi, zobral si ho spolu, začal si im rozprávať. S ním Ježiš Šimonovi Petrovi, Šimone Jonášov, či ma miluješ? Či ma miluješ? Máš ma rád? Máš ma rád? Po tom všetkom, čo sa udialo, máš ma rád? Máš ma rád? Pán Ježiš sa, ja neviem, koľko máte rokov, ale povedzte si svoj vek a Ježiš sa vás pýta, máš ma rád? 80,
70-ročný, máš ma rád? Ale vieš, pane, veď 70 rokov chodím s tebou. Máš ma rád? Možno máš 40. Pán sa pýta, máš ma rád? Ale viete, čo je tu? Je tu niečo veľmi detailné. Pozrite sa na ten verš 15. Či ma miluješ? A tam je čo napísané. Či ma miluješ viac ako títo? No čo mu hovorí pán Ježiš? Peter, ty si povedal, že ma miluješ viac ako títo. Pán Ježiš ide úplne do toho, keď Peter vraví, keby všetci, ja nikdy. Ja nie. A pán Ježiš sa pýta, Peter, máš ma rád, hej, miluješ ma? A teraz otázka je, viac než títo? Títo, o ktorých si vravel, že tí ťa môžu zradiť, ale ja nie. Pán Ježiš sa pýta, Peter, miluješ ma? Viac než títo? Už nie, či ma miluješ, ale už dodáva viac než títo, pretože ty si povedal, že ma miluješ viac než títo. Svojím výrokom, že keby všetci zaprehli, ja nie. Či ma miluješ viac než títo? A on mu povedal, áno, pane, ty vieš, že ťa mám rád. Ja tu nevidím už aroganciu u Petra. Ja už nevidím tú suverenitu u Petra, ktorú sme videli pri tom prvom. Kedy povedal, keby všetci ostatní, tak ja nie. Vidíte, tu už je pokora, už je za ním kus života. Ak je za nami kus života, bratia a sestry, tak všetci si uvedomíme, áno, pane, my všetci padáme. Padáme. Není sa naozaj čím chváliť. Preto je v Biblii tak napísané, že všetci sa dostaneme do neba na základe milosti Pánu Ježiši Kristu. Aby sa čo? Aby sa nikto nechválil. Spasenie je dar z milosti, aby sa nikto nechválil. My nikto sa nemôžeme pochváliť. O, ja som sa dostal do neba, lebo ja som bol verný. Alebo že ja som vždycky konal dobre. Áno, verný vo viere v Pána Ježiša Krista. Ale ja tu stále vidím v tomto verši niečo, bratia a sestry, čo je úžasné. A prídeme k tomu. Miluješ ma? Miluješ ma viac než títo, pretože ty si rozprával niečo, že ty si lepší než ostatní? A Peter, už tu není arogancia, už tu není suverenita, ale už je tu, pane, ty vieš. Ty vieš. Už nepochybujem o tom, čo si povedal, že kohu trikrát za kikiríka a za prežma. Ty vieš. Ja už ti nebudem vraviť, aký som úžasný kresťan, ktorý ťa bude nasledovať, lebo ty vieš. A Peter hovorí, už sa jeho charakter tu zmení, už vidí tú svoju biedu. Či ma miluješ viac ako títo? A on mu povedal, áno, pane, ty vieš, že ťa mám rád. A toto je úžasná vec, čo pán Ježiš hovorí. A Ježiš mu povedal, pas moje jahniatka. Pas moje jahniatka. Vidíte v tejto vete niečo? Vidíte v tejto vete, že pán Ježiš s tebou nekončí? Vidíte v tejto vete nádej do budúcnosti? Vidíte v tejto vete, len si predstavte, čím všetkým Peter prešiel. Suverenitou, o Bože, ja som najlepší tu zo všetkých učeníkov. Potom prišiel nátlakom, kedy padol viac než všetci učeníci, akoby. A pán Ježiš mu dáva šancu do budúcnosti. Pán Ježiš ho neodsudzuje na bok. Hej, odchod. Ale pán Ježiš mu hovorí, pás moje jahniatka. Čo to znamená? Pás moje jahniatka. K čomu som ťa predurčil, k čomu som ťa povolal, ja ti dám aj silu, aby si išiel. Mám pre teba budúcnosť. A tak si uvedomujem, bratia a sestry, že Boh má budúcnosť pre každého jedného z nás. Musíme sa ale pokoriť, naozaj pokoriť. Vidíte v tomto úseku, vidíte v tejto časti Biblie, kedy pán Ježiš sa pýta Petra, že Peter je tu naozaj pokorný. Že Peter je tu ticho, že Peter nevyskočí tu na pána Ježiša, veď tak už si sa ma raz to spýtal. Peter tu vidno pokánie u Petra, tu vidno zmenu mysle u Petra, a tu vidno zmenu konania u Petra. Už hovorí, ty vieš, ty všetko vieš, ty vieš, mám ťa rád.
ale ty vieš, ako úboho som. Ako úbohý som. Ty vieš. A Pán Ježiš mu dáva budúcnosť. Teraz si predstavte seba v situácii, v ktorej ste. Mnohokrát vás situácia, v ktorej sme, vyzerá úboho. Zle. Bez nádeje, bez budúcnosti. Ale keď máte Pána Ježiša Krista, Pán Ježiš má pre vás budúcnosť. Pán Ježiš má s vami svoj plán. Pán Ježiš nechce, aby sme zakrteli, zomreli a koniec Božieho diela. Pán Ježiš tu hovorí Petrovi, Peter, zmenajú teba, mám s tebou svoj plán, pás moje jahniatka. To by som vám chcel povedať každému jednému z vás osobne. Boh má s tebou svoj plán. Chce ťa použiť pre jeho dielo. My sme tu pre jeho dielo. My sme tu preto, aby sme oslavovali Pána Ježiša Krista. Boh povedal, v Biblii je napísané, Kristus prihotovil skutky pre nás, aby sme ho oslavovali. Tie skutky sú už pripravené, aby sme ho my oslavovali. Boh s tebou počíta a Boh Ježiš ti hovorí určite to isté, čo i Petrovi. Choď po tej ceste, ktorej som ťa povolal. Ja som pri tebe, ty si moje dieťa. Zmenil si sa. Máš ma rád, ale si uvedomuješ, že všetko je len z Božej milosti. Svoju autoritu, svoju sebaistotu si zahodil. Sebaistotu v seba. Ježiš mu, áno, pane, ty vieš, že ťa mám rád. Ježiš mu povedal, pás moje jahniatka. Tu mu nepovedal, Peter, koniec. Tu mu povedal, vidím zmenu, je tu zmena. Je tu zmena, vidíte tú zmenu v tejto udalosti. Ale pán Ježiš sa, ja som sa mnohokrát pýtal, pane, trikrát. Prečo trikrát? Prečo trikrát sa ho pýtal? Možno viete tú odpoveď, ja tú odpoveď neviem, ale počul som a koľkokrát zradil Peter Pána Ježiša Krista v tej udalosti? Koľkokrát ho zaprel? Trikrát však. Trikrát ho zaprel. A niekto raz povedal, za každé to zapretie sa ho spýtal, máš ma rád? Máš ma rád? Ja neviem, ale 3 a 3 vyzerá to rovnako. Na tom ani není dôležité, ale vidíme tu, že Pán Ježiš sa ho pýta druhýkrát. A ako som povedal, bratia, sestry, keď niečo opakujeme dvakrát, keď od niekoho chceme odpoveď dvakrát, je to prejav, ako keby sme mu nedôverovali. Však tam je, že odpovedz mi to ešte raz. Odpovedz mi to ešte raz. Alebo nás to tak teší, že od toho človeka chceme počuť, že nás má rád. Keď máte niekoho naozaj radi, tak chcete počuť i toho druhého, že ho máte radi. A zase mu povedal po druhé Šimon Jonášov, či ma miluješ? Tá istá otázka. No neuveriteľne. Či ma miluješ? Ale Peter, vidíme, že už tu není taký, ako býval na začiatku. Ale naozaj je tu v krotkosti, v tichosti, v priznaní si svojich slabostí, svojich skutkov, ktoré vlastne zapreli Ježiša. Áno, pane, ty vieš, že ťa mám rád. A zase čo tu je? Zase mu pán Ježiš hovorí o budúcnosti. Dáva mu príkaz. Ráta s ním. Ráta s nami pán Ježiš ako so zborom. Ráta s nami pán Ježiš ako členom, ako s členmi tohto zboru, jednotlivcami. Milujete ma? A my môžeme povedať, Pane Ježišu, či si nepamätáš? Veď už sme tu vyše 100 rokov. Môžeme povedať. Pane Ježišu, či si nepamätáš, ako sme pevne tu stáli cez komunizmus? Môžeme mu odpovedať. Alebo mu môžeme odpovedať tak, ako Peter, ty vieš, koľkokrát sme sa ťa zradili, koľkokrát sme svojim životom nehovorili o tebe. Koľkokrát sme sa nedokázali. Ale čo je to úžasné? Je tu úžasné niečo. Pán Ježiš znova mu povie Petrovi. Peter odpovedá zase v tej pokore, bratia, sestry. V tej pokore a závislosti na Bohu. Áno, pane, ty vieš, že ťa mám rád. Už tu není, ja ťa mám rád. I keby títo ostatní ťa nemali radi, ja ťa mám rád. Vôbec to sa už tu nie. Už neodpovedá naspäť len. Ty vieš. Ty všetko vieš. Na tom povedal Ježiš, pás ako pastier moje ovečky. Má s ním plán. Má s ním plán. V
budúcnosť má. Viete, ak my už nemáme budúcnosť, v Biblii sa hovorí, že tí, ktorí nemajú víziu, tak už zomierajú. Zomierajú. My to všetko dobre vieme. Ľudia, ktorí sú už starší alebo chorľavejší a ktorí sa akoby vzdajú, tak povieme, už sa vzdal. Už nechce žiť. Už sa vzdal. A aj doktori a ostatní vám povedia, že život toho človeka potom, keď už je akoby pri konci so svojou víziou, tak zomiera rýchlejšie. Zomiera, lebo sa vzdáva žiť. My aj síce vieme, že všetko má Boží plán. Božej ruke je náš život. Ale Pán Ježiš tu nestráca s Petrom budúcnosť. Na tomu povedal Ježiš, pas ako pastier moje ovečky. A povedal mu po tretie, Šimone Jonášov, či ma máš rád? Vtedy sa zarmútil Peter, že mu povedal po tretie, či ma máš rád. Zarmútil sa, všimnite si. Nenahneval sa. Neodvrkával. Neargumentoval. Sa zarmútil. Ale zase len prišiel k tomu výroku. Ty ma máš rád. A zase mu len povedal. A povedal mu, Pane, ty vieš všetko. Ty znáš, že ťa mám rád. A Ježiš mu povedal, pas moje ovečky. Trikrát sa ho pýtal na tú istú vec. A trikrát povedal mu, mám s tebou budúcnosť. Pas moje ovečky. To znamená, mám s tebou dielo, mám s tebou cestu, mám s tebou plán, ešte ťa idem použiť a toto chcem, bratia a sestry, keby sme si zobrali všetci do našich životov, do našich srdc. Nezúfajme, môže to byť naozaj veľmi zlé. Ten Peter Orto naozaj tam bolo, naozaj veľmi zlé. Viete si predstaviť, zapreť Pána tak, pred ženou, pred tým a ešte aj po tretie. A to zrada, viete, za zradu sa trestalo smrťou. A Pán Ježiš odpúšťa, keď vidí tú zmenu toho človeka. Peter zostáva s učeníkmi, Peter zostáva pri tom, keď Pán Ježiš prichádza, Peter je tam a Pán Ježiš chce mať s tebou dialog, chce s tebou rozprávať o tom. Miluješ ma? A miluješ ma? On to chce počuť, že ho miluješ. On vie, kde všetko vie o nás, ale chce počuť, miluješ ma. A čo je to úžasné, a s týmto by som chcel zakončiť Vavrišovo, náš zbor, každý člen, každý jednotlivec, keď si Božie dieťa, i keby neviem, v akej si bol v zlej situácii, vždycky si pamätaj, že Ježiš Kristus, ako Syn Boží, ako tvoj spasiteľ, má s tebou svoj plán, kde chce, aby si stále kráčal ako jeho dieťa, aby ťa použil tam, kde ťa postavil. To je to úžasné. To je to úžasné, bratia a sestry. Ježiš sa ťa nevzdá. Bude pri tebe, keď si povieš, ja idem loviť ryby. A bude pri tebe, i keď potom si s ním sadneš a keď bude s tebou rozprávať. A potom zase niečo sa stalo u Petra. Viete si predstaviť, že tie letnice tam Peter vystúpil? Tento zradca, tento, ktorý zaprel Pána Boha, potom v Jeruzaleme vystúpil a všetkým Židom povedal, vy ste ho ukrižovali, tí, čo tam boli. A v moci ducha hlásal a Biblii sa píše, a 3000 duší prijalo Pána Ježiša Krista a dali sa pokrstiť a boli, čo? Pripojení k cirkvi. Pán Ježiš mu povedal, mám s tebou svoj plán, Peter. Pás moje ovečky, jahňatka, pás moje ovečky. Už tých dospelejších. Takže, bratia a sestry, ak ste si niečo z tohto zobrali, a ja len modlím sa pre seba i pre vás, aby sme si tam zobrali tú nádej, tú vieru, tú víziu. Ježiš mu povedal, mám s tebou svoj plán. Pás moje ovečky, pás moje ovečky. A tak postaňme a budeme sa modliť. Nemali sme modlitby, tak toto môžete využiť ako k modlitbám a k oslave Pánovej.